Budeš radši Škovu? Budeš, já. Dobré. A počkej. Bože, to na něm předvěř. Teď nevím, koho si urazil víc, a to je... Chudák Anička teda. A ona, my znamenáme bývalých manželov a ona... Ona má prezlieka a jak má prezlieka, hovorí nejaké texty, ty sa pozeraj, takto sa pozeraj, tak. A jak mi ona prezliekala tie gate, tak mi vyzliekla aj trenky. A teraz, áno, a ty si stále dole, ty si stále dole. A namiesto toho, aby som si to zakryl, tak môj malý pocítil, že je na vzduchu. Dostal priestor a spravil som, že... Vtedy ona švenkla hore a videla, že zakričala a ja si, áno, a hovorím, čo kričíš, čo si ešte nevidela? To bol najväčší, ja som, potom sa nedalo hrať divadlo. A počkej, no a tak tohle, na to, že by ste, na to... Potom sa nedá hrať, ty už prestá hrať Čiškovu, nehrať Čiškovu.